Posledný aprílový deň sa v mestskej časti Vrábľov-Dyčka zišli priaznivci dobrej hudby, jedla a tradícií. Hlavným dôvodom stretnutia bolo stavanie mája, ktoré sa konalo pod záštitou primátora mesta Tibora Tóta. Táto akcia sa organizuje tretíkrát. Cieľom tejto akcie je sklbiť ľudí v dedine a okolí, pripomenúť si staré zvyky, ktoré boli veľmi pekné a ako návštevnosť ukazuje, takže aj toto sa osvedčilo a splnilo to svoj účel. Hlavne sa teším s občanmi mestskej časti Dyčka, ktorí sú veľmi aktívni, udržujú naše ľudové tradície a výsledkom toho je tento krásny maj, ktorý tu bol postavený a ktorý toho roku bol taký veľký, že sme museli stavať žeriavom. Čo všetko tu bolo dnes večer na tejto akcii pripravené pre obyvateľov? Bolo tu pripravená hudobná produkcia detskej spevackej skupiny Silešanka. Potom bol tu postavený máj, ako vidíme, a toho roku bol taký veľký, že sme museli naozaj zobrať žeriav naň. A bola tu hudobná produkcia skupiny Spodorecha. Čo ste mali dneska pripravené s deťmi, aký program a ako sa vám tu páčilo? No tak, dnes sme mali pripravené jednu choreografiu na lúke, potom ďalšiu choreografiu Sala dole plakala a ešte spevácka skupina tu vystupovala a rôzne také pesničky májové. Pekne, bolo to krásne stavanie mája. Raz keď budem veľký, postavím svojej frajerke maj. Primátor ako mládenec zvyk stavania majov neudržiaval, a to z jasného dôvodu. Ja som bol mestský chlapec, takže u nás to až takým zvykom nebolo. No. Ale práve ma veľmi teší, že Dyčania sú ešte takí jadrní ľudia, ktorí udržiavajú tie staré zvyky. Miestni si akciu a stavanie mája nevedeli vynachváliť. Páčilo sa nám veľmi pekne to. Stával som maj, manželke niekoľkokrát. Je to pekná akcia, takže dúfajme, že tradícia sa udrží a bude pokračovať ďalej. Hoci vyzeralo stavanie mája na začiatku neúspešne, všetko nakoniec dobre dopadlo. Na pomoc potrebovali chlapi nielen žeriav, ale aj špeciálnu výstroj pre elektrikárov.